tamto prilep, Mišo, no. Momentálne teraz tu lepíme základné obloženie na saunu. Ešte tam vyžujeme dvere, aby tam bolo aby tam toľko nenafúkovalo studeného vzduchu. A vidíte tam. Je to dosť ťažká robota, akože nechcem nič hovoriť, ale... Tam nahrívame kamene. Tu za potím, ty kokos. Dá sa, ako to človek ví, tak ten to ide od ruky do... Tam nám už kamen nám došlo, no. A ako nosíme tu aj kamene, ale... Áno, akože tie kamene sú dosť ťažké, ale... A tak dá. Ešte tam to zákop, Mišo, ne? Tam je zákop to, no. Pekné. Ako zakopávame do zeme, nech to dobre izoluje. Nech sa teplo nevyparuje von. Potom ešte tam dáme. Toto ešte my zalepíme. Martin, zober pasku, zalep to, prosím ťa. Čo ty tam hodíš? Tuto, vidíš toto? Tak to zalepíš. Dobre, aby to nepretekalo. Tak to ešte aj zalepujeme, nech je tam dobrá izolácia. No, s týma páskama, áno. Najhoršie lepí to, tu máš celé ruky od toho, jak teraz budeš dať. No, nikdy neznášam, keď to robím. No, tak Martin, zalep to, nech to pekne spravíme. A trochu daj dole ten oný, no. Ne, dole, tak to je dobre. A ešte všade tie díry. Ne, na kožu. Tu máš. Ten čierny. A ličíme sa ľudí, keď sa akože robí sauna. To je taká ako pohoda, no. Keď však zase narobíš sa pri tom, ale stojí to za to, víš? Prší popol. No, lebo potom... Prší popol, chalani. Kde je vchod? Ešte toto zalep, aj toto zalep, dobre? No, mali by sme priložiť, čak. Prikladáme. Nech nám to nevyschne.